Sa debatuje na Slovensku minimálne pol roka. Na jednej strane sú analytici, na druhej strane je minister zdravotníctva. Myslím, že tie dáta my spracováme štandardne a snažíme sa vyhodnocovať tak, aby nám prinášali tie údaje, ktoré potrebujeme. Aj efekt našich opatrení, aj to, v akom momentálne epidemickom stave sme. Netušíme, koľko ľudí prichádza do nemocníc ako noví pacienti, netušíme, koľko ich odchádza. Nevieme to ani o umelých plúcnych ventiláciách, pretože ani tam tie čísla, ktoré existujú, nesedia. Nepoznáme vek hospitalizovaných, nepoznáme štruktúru testov, ktoré robíme, nemáme informácie o trasovaní. Z regionálnych úradov verejného zdravotníctva sme sa stále nedozvedeli, kde sa nakazujú slovenskí občania. Nevieme, či je bezpečné ísť do obchodu, nevieme, či je bezpečné cestovať MHD. Keď aplikujeme COVID-automat, netušíme, ako sú vyhodnocované parametre, ktoré zbierame. Netušíme, ako spočítať reprodukčné číslo, pretože už si ho ani netrúfame uverejniť na tlačových konferenciách. Sme v dátovom pekle. Dali prijať zmysluplné opatrenia. Dôverujeme však odborným kapacitám v tejto oblasti a držíme im palce.